Vítajte pri počúvaní podcastu Príbehy absolventov. Moje meno je Denisa Záchenská, dnes je tu so mnou Matej Rudnický, úspešný, ambiciózny mladý človek a možno nádejný moderátor. V prvom rade ďakujem za pozvanie. Ale čo možno to, aký si bol študent pred? Bol som aktívny mladý človek, ale na školskom území, na akademickej pôde, čiže som organizoval rôzne podujatia, stavanie mája, válanie moreny a podobné. Vlastne bol som takým nositeľom tradícií na našej škole a na tej školskej pôde to veľmi pomohlo. Čo sa obávam je to, že keď odídem z mojej školy, tak už nikto nebude môjim nástupcom a že to tak trošku zanikne. Čiže už vlastne vtedy si bol taký trošku líder, že si viedol nejaké programy a takéto záujmy, že si bol taký, ktorý chcel keby niečo prinášať nové na tej škole. Našťastie som zažil dobrú podporu od študentov a taktiež mám takú obľúbenú učiteľku slovenčiny, ktorá ma vždycky v mojich aj ústrelných nápadoch podporuje. Či už vlastne teraz sa mi podarilo dokonca byť aj na titulnej strane školského časopisu, takže naozaj toto si veľmi vážim, že niekomu to príde prínosné a hlavne vlastne bol som tam vykreslený ako práve nádejný moderátor. A bol tam článok o tom, ako som moderoval vlastne prvú diskusiu, druhú diskusiu, ako som vlastne uspel na krajskom kole súťaže Sárová Bystrica. Super. No a čo teda, keď to takto hovoríš, že čo ti to tak dalo, že keď sa na to spätne zamyslíš, že boli to síce asi nejaké hodiny, ktoré si nemal zaplatené, alebo nemal si z toho nejaký benefit takýto po nejakom takomto smere, že ako si za tým videl pridanú hodnotu, alebo čo vďaka tomu možno dneska vieš, že si tieto veci robil? Tak videl som v prvom rade príležitosť a hlavne ja som si vybral konkrétne školu aj odbor, ktorá vo mne nezbudila možno, že nejakú iskru. Zistil som, že ma to nebaví a práve preto som si začal svoje okolie pretvárať do môjho vizuálu. Čiže začal som proste robiť veci, ktoré ma bavia, aj v škole, ktorá ma absolútne nebaví a aj odbor, ktorý ma absolútne nebaví, tak som si začal pretvárať vlastne vo svoju víziu. My ako projekt sme zrealizovali vlastne prednášky v Banskobystrickom kraji o rakovine plúc, čo bol podľa mňa veľmi dobrý projekt, pretože to boli vlastne interaktívne prednášky, ktoré v podstate veľa tým žiakom na základných školách dali. Bol to vlastne týždeň aj pol, každý deň sme boli v jednej základnej škole a bolo to veľmi zaujímavé vlastne komunikácia s riaditeľmi škôl, so žiakmi, boli tam veľmi zaujímavé otázky, čiže toto mi veľa prinieslo aj, že skrz realizáciu toho projektu, ktorým som bol líderom, spolu začali robiť diskusiu Za pokus to stojí. To bolo veľmi dobré, pretože tam boli zaujímaví hostia. Bolo to v kaviarni Michel vo Zvolenie. Či už mi to prinieslo mnoho skúseností, či už moderátorských alebo organizačných. Veľmi vážim, že sme v podstate spolupracovali na rôznych videách, šotoch, kde som sa taktiež vzdelával, či už v oblasti sociálnych sietí alebo aj v tej komunikácii mi to veľa dalo. Na lokálnej úrovni, tým Srdcom Radvančan, občianske združenie, ktoré revitalizuje našu Radvaň a taktiež konajú sa tam rôzne podujatia, ktoré organizujeme. Je to veľmi zaujímavé, pretože sa tam podielame aj na rôznych charitatívnych zbierkach. Skúsenosti vám už nikto nikdy nezoberie a práve toto je pravidlo, ktorým sa ja v živote snažím uberať, že keď sa už raz niečo v živote naučíte, tak z toho môžete čerpať. Čiže nasávaš teraz ako taká špongia tie informácie, skúsenosti a snažíš sa využívať tie príležitosti všetky, ktoré sú okolo teba. Áno, vďaka Bohu, pretože som obkúpený zaujímavými ľuďmi. Či už to je vlastne riaditeľ AuliSZU Banskej Bystrici a taktiež je to vlastne policajt, ktorý sa rozhodol vlastne po rodine založiť občianske združenie, ktoré práve tvorí túto komunitu tým Srdcom Radvančan. Je to naozaj veľmi zaujímavé sledovať týchto dvoch ľudí. Sme, by som povedal, taká neformálna skupinka mladých ľudí, ktorí sa snažia angažovať vo verejnom priestore. Snažíme sa organizovať rôzne podujatia a diskusie. Aktivizujem vlastne vo občianskom združení Be Volunteer, ktorom pôsobím ako dobrovoľník na športových podujatiach. A taktiež som bol ocenený ako jeden z najaktívnejších na Vianočnom večerku, čo si veľmi vážim.
Je to veľmi zaujímavé tiež vlastne z inej trošku perspektívy vidieť tie športové podujatia. No a teda, čomu by sa chcel tak v budúcnosti venovať, že teraz robíš takéto veci, že moderátorské, dobrovoľnícke a podobne, ale kde sa vidíš tak možno so svojou kariérou, alebo čo bol taký ideálny smer, sen, kde by si chcel ísť? V ideálnom svete by to bolo asi, že moderovanie, živiť sa moderovaním. Čiže v nejakej televízii, alebo ako si to máme predstaviť? Presne tak, v televízii už si to tam trošku pomaličky budujem, tým, že brigadujem ako grafik. Dnes som sem prišiel práve z jednoho vysielania, ktoré sme mali špeciálne vianočné vysielanie, takže vlastne už som nastúpil do rozbehnutého vlaku a verím, že pomaličky z grafika sa vypracujem vyššie a že to už potom pôjde. Super. A prečo je podľa teba dôležité, aby sa mladí ľudia možno tak ako ty zapájali do toho verejného diania? Prečo to možno potrebuje tá naša spoločnosť? Bol som aj na okrúhlom stole, diskusia okrúhly stôl s Nivavom, kde som sa našťastie dostal, kde boli všetci zástupcovia občianskych združení z nášho regiónu, takí top tier ľudia. A práve tam sme si vymenali informácie a presne sme sa zhodli na tom, že študenti by mali mať viac neformálneho vzdelávania, pretože ich to posúva ďalej. Aký odkaz by si dal mladým ľuďom do budúcnosti? Čo také by si im odkázal, že by mali robiť alebo... No asi by som stále zostal pri tom neformálnom vzdelávaní, že nech sa čo najviac vzdelávajú v oblasti, ktorá ich baví. Nech robia to, čo ich baví. Pekné inšpiratívne slova na záver a držíme teda palce všetkým mladým ľuďom, ktorí sa rozhodnú takto na sebe pracovať, nikdy naozaj nie je neskoro. Moje meno je Denica Záchenská a so mnou tu bol dneska Matej Rudnický